programu bakalár BSBA v anglickom jazyku na City University of v Bratislave. Keď som sa rozhodoval, na akú vysokú školu pôjdem, dal som veľký dôraz na to, aby to bola troška inakšia forma, ako je bežné na Slovensku možná. Aj preto, lebo som študoval strednú školu v USA. Očakával som teda vzdelávanie, ktoré bolo viac zamerané na analyzovanie faktov a na diskusiu a menej na zapamätávanie si faktov a zapamätávanie si informácií bez toho, ako by som ich mohol potenciálne použiť v budúcnosti. Toto mám pocit, že škola splnila. Neviem o to, že by iné školy na Slovensku takýto spôsob štúdie ponúkali, a ak áno, tak neviem, či v takej forme, aj kladom na to, že máme učiteľov zo zahraničia, aj učiteľov, ktorí majú fakt záujem o to, aby sme sa skôr pochopili informácie, než aby sme sa tie informácie naučili zapamätaním alebo klasickým biflovaním. Takže berem štúdium na tejto škole ako veľké pozitívum, hlavne z tohto hľadiska, keďže som sa naučil nové veci v oblasti ekonomie, marketingu a manažmentu, ktoré som predtým nevedel, a nenaučil som sa ich tým, že som si ich zapamätal, ale tým, že som si ich v podstate prežil.